Ahoj, vítajte u druhého dielu Pasce TV a ideme robiť druhú pascu so Zanerisom. Budeme na to potrebovať redstone repeatery, redstone, železné dvere, nášlapný čudel, diablok, čestku, čiže krabicu, krompač diamantový, potom stone a lávu. Čiže vlastne pripravte si nejaký takýto dlhý dom, aby si blbec nič nevšimol, ale v našom prípade niktož. A vlastne sem si dajte redstone, tu si vynechajte, a na TNTčka, sem si dajte takto redstone. Zoberte si diabloky a spravte tú celú stenu z diablokov. A sem dáte čestku. Sem dáte čestku a tam dáte krompáč. A vlastne všetky repeatery pôjdu na trojku. No. Nechaj, tak ty zakrývaj. Ja tam idem dozadu dať lávu, lebo raz sme natáčali a sa nám blbec nezabil. Tak sem dozadu sme si už pripravili dopredu takýto nejakú jamu. Presne. A dáte tam lávu. Nechajte to roztiec a ideme vlastne sa pozrieť na Zanerisa, ako to spravil. Pekne. Presne tak. Tu redstone, dobre? Zakryjete to. A takto to bude vyzerať. Vlastne, a ideme dať teraz TNTčka. A ešte by som chcel povedať, že potom sa nečudujte, že si vyjadrujeme veci, takže máme tu money items. A kľudne si ho dáte aj vy. A tuto máte hlbokú dieru vlastne. TNTčka si takto dáte a dáte si tam stone. A vlastne už môžeme teraz zavolať nášho Niktoša, poď. Niktoš, choď preňho. Som kráľom tohto hradu. Vidíte. A kde je ten hrad? Aha, už ťa vidím. No poď ven. Teru. Čau. Čo je ten dom? Hej, to je pre teba. Dáte tam nášlapnú. Je taký pekný. A čo tam mám? Diabloky. Ja si tuto, aby ste videli, že ako to skončí, spravím dieru na pozorovanie a skočím do nej. Poďte dozadu. A takto sa nám zabije náš Niktoš. Presne tak. V prípade náš Griffer. Tak ja sa s vami lúčim. Čaute!